4 dôvody, prečo si zaobstarať hodinky Polar Grid X2. Ako prvé, hodinky majú odolné spracovanie, majú plastové púzdro s kovovou lunetou, majú vojenský štandard odolnosti, čiže vydržia nejaký ten pád, prach, špinu. Čo je dôležité, majú len 63 gramov, takže na ruke vám vôbec nebudú vadiť. Grid X2 ponúkajú bohatú senzorovú výbavu, máme tu GPS príjimač, snímač tepovej frekvencie, pulzné oximetrie, EKG, barometer, akcelerometer, gyroskop, kompas, jednoducho všetko. Funkcia Hill Splitter ti rozdelí aktivitu na stúpanie a klesanie a potom tu máme špecifickú funkciu pre Polar a to je FitSpark, ktorá vám doporučí na základe vašej tréningovej histórie tréning vhodný na daný deň. Ďalší z dôvodov, prečo si zaobstarať práve tento model, je jeho kvalitný monitoring spánku. Polar vám zmerá všetky spánkové fázy, potom dobitie spánkom a má funkciu Nightly Recharge, ktorá spája kvalitu spánku s kvalitou regenerácie vašej nervovej sústavy. A posledný z dôvodov, prečo si zaobstarať práve tento model, je jeho minimalizmus. Čo sa týka napríklad aj ovládania, je jednoduché, intuitívne, nemáte sa kde v tom užívateľskom prostredí moc stratiť a na druhej strane ide viac menej o čistokrvný športtester, čiže tu nenájdete žiadne rušivé funkcie, nemáte tu niečo ako platenie alebo telefonovanie, jednoducho sú to hodinky vyslovene na šport. Ak chceš odolné hodinky s kvalitnou senzorovou výbavou a žiadnymi rušivými funkciami navyše, tak Polar Grid X2 je práve pre teba.